Pozdravujem všetkých v ďalšom novom videjku. Máme tu sobotu, víkendík pred nami. Ja ho začnem síce tak trošku pracovne. Idem tepovať jednu gaučovku. To mám tak robotku na 2-3 hodinky, ale potom už začneme konečne víkendovať. A dnes v podstate ideme na výlet. Všetko sa potom dozviete vo videu. Teraz ponakladám veci, ktoré potrebujem na tepovanie. A vyrazíme. Tepovač je základ. Tak, slnečko nám svieti. Zas bude krásny horúci deň. No, teraz chémia na čistenie. Nesmiem nič pozabúdať. Zoberiem ešte jednu bandasku, pretože tam tej chémie mám málo, došla mi nová tento týždeň. Tak berieme aj túto. No a potom ešte príslušenstvo. Zoberieme kefku, zoberieme lievik, rukavice zoberieme. Tak. No, pomaličky. Môžeme ísť. Stepovačky toho nebudem veľa snímať, pretože tento víkend bude o relaxe a nie o robote. Lenže momentálne som v dedine, kde ideme robiť tú gaučovku. Malo by to byť niekde na konci dediny po pravej strane. Tak o chvíľočku som tam a ide sa robiť. Čovka dotepovaná, my už zbalení, sedíme už v aute v plnej osádke, aj náš Rišo je s nami, ale pozrite sa na to, začalo nám pršať, slnečko nám zašlo, no, dúfam, že dnes nebude takýto deň škaredý, ale že bude aj pekne, ešte vyjde slniečko, že si ho aj užijeme. Máme pred sebou nejakých 5 hodín jazdy. Tak vyrážame pomaly na cestu. Sme si dali malú pauzu na kávu. Sa mohol kúpiť na jednej benzínke. Takto stojíme. Počasíčko sa nám umúdrilo. Už nám znova svieti slniečko. Sme dostali chuť na melón. To je taký stánok veľký a manželka išla kúpiť jeden, že si dáme večerku grilovačke. Uvidíme, dúfam, že bude fajný sladký. Šťastlivo sme došli, ja už sedím na sedadle spolujazdca, už sme vymenili autíčka. Momentálne ideme niekde na pivečko, troška posedieť, tak som zvedavý kam. Tak to už na pivečku sedíme, len my sedíme vonku a nemajú tu asi pravdepodobne ani svetlo. Dali sme si takéto akési šejky. A
ja mám nejaké pivo, že Mustang 11, ani neviem, čo to je za značka Mustang, ale zatiaľ chutí. Uvidíme, ako bude ďalej. My už z pivečka doma. Kúpili sme takú predĺžovačku ešte v Tesku. Kvôli tomu, že ideme grilovať. Som ešte v živote negriloval balkónovo v paneláku. A túto predĺžovačku budeme naťahovať asi z kuchyne pravdepodobne prúd na grill. Toto je ten grill. A budeme robiť nejaké mäsko. No, tak týto príprav. Karton. No, nič není vidieť. Silná nezávislá žena. Áno. Predĺžovačka je natiahnutá. Grill. Prosím, čo zapojíme na do... Na umývadle je taká špinavá húbka žltá. Daj. Áno, tak mi ju daj, prosím ťa. A niekde nájdem. V druhom šuflíku, tak jak doma. Máš to napojené? Ďakujem. Dobre, OK. Dobre. Toto už ma napojím. A tu sa v kuchyni pripravuje ten melón, čo sme kúpili po ceste. Ochutnáme jeden. Na paničky. Mm-hmm. Výborný je, sladký. Dobrý. Počúvaj, to meso neviem, či je to rozkrojiť. Babi si idú dať pohár vínka. Ja som zjedol ten melón. Idem to zapiť pivkom. Mám takéto pivečko. Dúfam, že nebude mi zle. Teda poviem vám, balkonovú panelákovú grilovačku som ešte nikdy v živote nezažil. Dneska poprvýkrát. Všetkým prajem krásne ránko, dnes máme slnečnú nedeľu. My sme už po raňajkách a ja som si akurát vyšiel takto na balkón a pokochať sa troška takým sídliskovým pohľadom. V podstate my máme doma tiež takýto podobný pohľad na sídlisko, akurát tuto je s tým rozdielom, že teraz sa pozerám z takej vtáčej perspektívy a doma teraz si to máme len také prízemné. My sme sa vybrali trocha do mesta na prechádzku a na kavčo a cestou sme sa zastavili v jednom takom nákupáku a bol som si kúpiť takúto kameru, s ktorou budem natáčať nové videá, pretože som sa rozhodol len kvôli tomu, že keď ste si určite všimli v týchto mojich videách, tak týmto mobilom, ktorým ja natáčam, trasie dosť obrazom pri jazde. A radil som sa s pár kámošmi, tak jeden mi navrhoval, že kúpiť si stabilizátor, iný mi navrhoval, že kúpiť si kameru, ale som sa díval, tak stabilizátor, taký dobrý, kvalitnejší stabilizátor stál vyše 100 eur. Tuším, som tam našiel za 110 eur. No a rozhodol som sa, že si kúpim kameru so stabilizátorom. Tá bola síce podstatne drahšia, ale ja si myslím, že bude to lepšie. Je to lepšie rozhodnutie. Tak ideme na to kavčo. My si už takto na kafíčku sedíme, po hodičke. Kamerku som rozbalil, len nejde mi, pretože je vybitá batéria. Budem to musieť doma nabiť. To vyzerá. Kamerka. Nabijeme, vyskúšame. My už pomaličky z kávy ideme domov. Bola výborná kávička a momentálne sa ideme naobedovať. Toto je už cesta z nášho výletu domov. Si ju poriadne užívam, pretože sedím na sedadle spolujazdca. Dnes mám šoféra. O
od štartu až po cieľ. Užívam si výhľad, momentálne sme pod Tatrami. O chvíľočku zastávka na kafé. Tu doľava. Poď, bo teraz sa má chvíľa. Mhm, choď, choď, hej, choď. A za benzínkou je parkovisko pre osobáky, tam zastávam. Rovno, tady to rovno, choď. Už sa nevie dočkať. To je jedno, kade prejdeš. Len prejď. Hej, už budeš piť vodu. Prejdeš. Pomaly prejdeš. Debil, ešte nože ti to napadlo. Už budeš piť vodu, hej, už. A tu je tá čierna Honda, tam zaparkuje. Tam. Osa nech zaparkuje. No. Napil sa? Dobre. Pokračujeme ďalej, kávu máme. Šťastlivo sme došli domov. Už len vybaliť kufor. A hotovo, je po výlete. Chvála Bohu, užili sme si to. Bolo dobré. A zajtra začína pracovný týždeň. Tešíme sa na ňo.